Ahoj tu Michal Kopecký, autor bestsellerov Príťažlivo zákoju získať a zakladateľ blogu ako akozmali.sk No a v tomto videu ti dám jednoduchú otázku, s kým sa stretávaš ty? Jim Rohn kedy si dávno povedal, že sme priemerom piatich ľudí, s ktorými trávime najviac času. A máme podľa, na základe toho taký, taký, výsledok, čiže vzťahy, zdravie, príjem, možno nejaké sebavedomie. Čiže... skúsa pozrieť na to v tomto momente, s kým tráviš aktuálne ty najviac času. Spomeň si na piatich ľudí, s ktorými ty tráviš najviac času. Sú to tvoji spolužiaci, tvoji možno kolegovia, je to ten kamoš, ktorý ti neustále podkopáva ego, sú to tvoji a možno lepší kamaráti, a ktorých máš, sú to partička, s ktorými si chodíš zahrať poker, chodíš si každý deň skoro vypiť, a s ktorými nadávaš, ohováraš, o ktorých neustále počúvaš, a že ako je všetko zlé, naprdá, ako sa nedarí, a ktorí možno ti preberajú baby a tak ďalej. Skúsi spomenúť na, na týchto ľudí, napíš si ich ideálne na papier a pozri sa na to, s kým sa aktuálne ty stretávaš sú to ľudia, ktorí majú na teba pozitívny vplyv a posúvajú ťa dopredu, alebo sú to ľudia, ktorí majú na teba negatívny vplyv, ťahajú ťa dole a aj vďaka ním a nemáš výsledky, po ktorých by si ideálne túžil. No a Mám pre teba jednoduchú úlohu, ktorá ti pomôže toto všetko vyriešiť a hneď ti poviem, že čo, čo by si mohol s tým robiť ďalej. Napíš si, vyťahni si papier, pero a napíš si zoznam všetkých ľudí, s ktorými tráviš najviac času. Môže ich byť 10, 15, 20. To je čisto na tebe. Čiže sústred sa na týchto ľudí. V prvom kroku si ich všetkých vypíš, a pozri sa možno na tvoj profil na Facebooku, do tvojho telefónu, na posledné volené čísla, s kým si bol naposledy vonku a všetkých si napíš pod seba. Následne zober zelenú farbičku alebo zelenú, zelenú cerusku a zober červenú cerusku alebo fixku a daj si vedľa nich červenú alebo zelenú guličku. Zelená znamená, že majú na mňa pozitívny vplyv, posúmajú ma dopredu, mám vďaka nim vyššie sebavedomie, mám vďaka lepší život, lepšie výsledky, lepšie pocity. A červenú si daj k tým, ktorí majú na teba negatívny vplyv, ktorí ťa ťahajú dole, ktorí majú na tvoj život nie veľmi šťastný vplyv a necítiš sa pri nich až tak dobre. Čiže keď budeš mať toto, tak a dáš si tie červené guličky k tým ľuďom, tak sa na tento zoznam pozri, a od tohto momentu ich vymáš zo svojho života. Prestan sa s nimi stretávať, prestan im písať, Prestaň reagovať na to, keď ti oni napíšu a budú sa chcieť s tebou stretnúť. Víš, Mária, Michal, ale veď, čo si o mne oni potom budú myslieť, alebo však to sú moji kamaráti, to sú moji priatelia, to je možno moja rodina, alebo to sú moji kolegovia. Spýtam sa ťa jednoduchú otázku. Kto zodpovedá za to, s kým sa ty stretávaš a s kým tráviš svoj čas? Oni alebo ty? Jasné, že ty, ty máš plnú kontrolu nad svojim životom. Ty rozhoduješ, komu zdvíneš telefón, komu nezdvíneš telefon, komu odpíšeš, komu neodpíšeš. S kým sa chceš vidieť, s kým sa nechceš vidieť. Ak to bude mať za následok, že budeš potrebovať zmeniť možno prácu, zmeniť svojich priateľov, alebo sa menej stretávať s nejakými členmi svojej rodiny, tak to budeš musieť spraviť. Pretože robíš to pre seba. Nerobíš to pre neho, že čo si on o tebe pomyslí, keď sa spolu nebudete stretávať. Ja napríklad som vymenil všetkých spolužiakov z výšky, zo strednej, samozrejme je tam zo pár výnimiek, ktorými sa stretávam, ktorí ma posúvajú dopredu a ktorým si dnes rozumieme, ale ja nemám dôvod sa stretávať s každým alebo tráviť čas s každým, kto chce tráviť čas so mnou. Ja osobne si svoj čas veľmi vážim a rozmýšľam nad tým, že s kým sa stretnem, komu napíšem, komu odpíšem, kto ma nejakým spôsobom ťahá dole, alebo neposúva dopredu, tak ten nemá moju pozornosť, nemá môj čas a nemá odo mňa absolútne nič. V tomto potrebuješ byť tzv. sebec. Potrebuješ sa pozerať na seba, nie na to, čo chcú ostatní a nie na to, aký majú oni na to názor. Ty žiješ svoj život, oni žijú život. Svoj. Takže prejdi ten zoznam, začni škrtať, prestan sa tým ľuďom ozývať ideálne, možno si aj vymáš na nich kontakt, vymáš si ich z Facebooku, alebo ľudia, ktorí, ktorých máš aktuálne na Facebooku a komentujú ti po tvoje fotky alebo po tvoje statusy niečo nepríjemné alebo niečo, čo ťa zraňuje, niečo, čo ťa zbytočne kritizuje, tak je to tvoj Facebook, je to tvoj priestor, je to tvoj profil, daj uh, označiť a od, od, odznač ich ako priateľov. Čiže vymaž ich, zablokuj ich a nemusíš sa nikomu absolútne spovedať, že prečo si to spravil. Oni sa tiež nespovedajú, že prečo uh, sú kreteni a prečo ti uh, strpčujú život. Čiže Vymáš zo svojho života alebo prestan sa stretávať s ľuďmi, a ktorí ťa neposúvajú dopredu nejakým spôsobom, ktorí ťa len ťahajú dole, ktorí majú na teba negatívny vplyv, ktorí ti znižujú sebavedomie, čiže odstrán zo svojho života ľudí, ktorí majú pri svojom mene červenú a guľočku a ktorí by v tom živote ideálne nemali byť. Už len tým, že ich odstrániš zo svojho života, bude sa ti lepšie dýchať, budeš pozitívnejší a budeš mať čas, priestor, pozornosť a energiu na tých ktorí ťa budú posúvať dopredu, tým, s tými trávia viac času. No a pamätaj, že buď sám takým človekom, s akým sa chceš stretávať. A, a pozrieš sa aj na to, že či nejakí ľudia sa nevyhýbajú náhodou tebe a či si ty taký, s akými ľuďmi sa chceš stretávať. Vymaž si tých ľudí do zo svojho zoznamu, makaj na seba, aby aj tí ľudia sa chceli s tebou stretávať. No a ak sa ti toto video páčilo, tak daj mu svoj like, zdieľaj ho, napíš mi dolu do komentárov, koľkých možno ľudí si ty odstránil takto zo svojho života. Ak si toto video pomohlo, tak ja budem naozaj vďačný a budem rád, že ťa k tomuto podnetilo a k tomuto nakoplo. Určite sa pridaj na odber týchto videí na YouTube kanály ako a aj na blogu, kde ti budem pravidelne prinášať ďalšie tipy, materiály, videá, články, ako byť lepším chlapom a ako prinášať, že nám lepšie zážitky. Pamätaj, nenaháň ženy. Nauč sa ich pričávať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.